No tak sami sme videli, že to bol ťažký zápas a od začiatku nás dobre celkom naháňali, presúvali to celkom dobre, ťažko sa nám hralo, snažili sme sa hrať po zemi, ale tak niekedy to bolo úplne ťažké. A škoda toho druhého polčasu, mali sme tam dosť veľa šancí, si myslím, keby sme to dali 2-2 na 3-0, tak je úplne iný zápas. Si myslím, že ich by to viacej položilo a stále bolo 1-0, stále žili a videli sme, že posledná minúta a dostaneme zbytočný gól. Aby sme to udržali, my sa ženeme dopredu a potom je to tak, jak to je. Dnes boli asi veľmi ťažké nohy, že? A tak sme v hrubej príprave, čiže tie nohy cítime stále, predsa je to umelá tráva, nie je to prírodná tráva, je to tvrdé, čiže nohy nás bolia, nemôžeme, ale tak ako pre nás, tak aj pre supera je to také isté podmienky, čiže vyhovárať sa nemôžeme, no tak zápas sme remizovali, ale tak o nič nejde, je to prípravný zápas, urobíme si rozbor toho zápasu, uvidíme, kde sme našli chyby a musíme sa dodať na zápas prípravy dobre. Dnes si hral na 3 pozíciách dokonca, ako si sa cítil na tých jednotlivých pozíciách a ako sa ti hralo? A tak, môžem povedať, že najlepšie sa cítim v obrane, ale tak kam ma tréner dá, tak tam budem hrať. Nemôžem povedať, že v strede sa zle cítim. Tiež sa mi tam dobre hralo, potom sme sa vymenili s Martinom Hruškom. On išiel do stredu, ja som išiel na kraj, potom sa vymenili aj s Orávikom. Potom tréner ma poslal na pravého obrancu, lebo videl, že to tam nejako trošku škriepe tá pravá obrana, cez zaďal chodili, tak trošku ma tam posunul. No a ja si myslím, že akože obrana, záloha, ako ja v tom nevidím rozdiel. Dôležité je proste, aby som hrával. Ako zatiaľ hodnotíš celkovú prípravu? Tak príprava, ja nemám čo zatiaľ hodnotiť, tak ako trénujeme tak, ako myslím si, že väčšina klubov proste tvrdo, ale je to hrubá príprava, čiže tých tréningov je dosť, myslím, že a tak zatiaľ je to všetko v poriadku, no tak uvidíme, čo prinesú najbližšie dni a najbližšie zápasy. Myslíš, že super dnes možno niekedy hral až neprimerane tvrdo na to, že to bol prípravný zápas? Taký priateľský? Tvrdo, no, tak my si musíme zvykať na tú tvrdosť, v lige nás tiež nikto nebude šetriť, to zase nemôžem povedať, ale tak predsa je to prípravný zápas a my sme videli, že po tom zákroku Adrián Candrag išiel dole. Uvidíme, čo s tým bude mať, dúfam, že to nebude mať našťastie nič zlomené, dúfam, že to bude mať len nakopnuté alebo niečo také, ale tak niekedy išli tvrdo, to zase nemôžem povedať, neprimerané, ale tak zase my sme tiež nejako, snažili sme sa hrať proste tak, aby to bolo vidieť, že to bol prípravný zápas. Bolo možno dnes vidno, že ten stred pola bez Martina Babica, že to bola obrovská absencia, ktorá mala veľkú stopu na týme. Tak obrovská absencia, tak Martin je dobrý hráč, lebo vie podržať lobdu, je skúsený hráč. Starší má už nejaké tie skúsenosti, kedy podržať lobdu, kedy ju zrýchli tú lobdu, takže predsa akože môžeme povedať tiež, že chýbala nám tá jeho skúsenosť, ale tak nemôžeme sa vyhovárať na to, že nám tu chýbali niektorí hráči zo základu, 2-3 hráči. My sa musíme proste, ktorí hráči dostanú šanci, musia si vybojovať svojimi výkonmi a taktiež keď v lige nám proste nejaký hráč vypadne, tak nebudeme sa môcť vyhovárať na to, že keď prehráme alebo nebude hrať ten dobre, že chýbal nám ten a ten. Tak proste musíme zabojovať za tých ostatných a s tým ústvom, ktorého máme, s tým musíme hrať.